mužstva Puli. A Mario Klišák. Tak mu držme palce, veľmi dôležité Puli. Veľmi dôležitý okamih aj pre našu štvrtú formáciu, ktorou tam teraz hrá Miroša tam. Rejčník zobrazený Kuk a čo sa neozoral, tam bol Kristo, ktorý takmer zaskočil markávania. Veľký americký tlak, ale moc minul vyhrávku. Američania v predposlednej minúte tretej tretiny sa musia dobíjať do nášho obraného pásma. Kristo, vydarený, spätná vyhrávka, bol šťastný. Späť na Krista. Kapler páli od modrej čiary, naši môžu vyhodniť Kuk. Ty kokos! Markovi výsledok aj debutový do našho šampionát, ešte šatanová práca. Prečatil slovenský postup do štvrťfinále. 4:84 sekúnd pred koncom. Fajne, Cigoši. Máš len to znamenie a hološi. A pozrite sa, jak sa to teraz bylo späť na okejku a tak premiérový gól má za sebou. Brankára síce neprekonal, ale skóroval a to je dôležité. Výrazná pomoc samozrejme aj nášho kapitána Mira Šatana a víťazné gesto Vladimíra Vujteka. 4:1 vyhráva Slovensko nad Spojenými štátmi americkými. Vedíme o 3 góly a Američania už majú minimum času na to, aby čo spojovali a znížili. Nič, to je rýža. To je rýža. Daj ho dole už. Nevzdávajú, to nie je v povahe zažiadneho stavu, ale Radivojevič vytlačil Kuk, je surový, ktorý profituje z kopeckého práce. Ešte je tu strela na Bishopa. Versa. Už beží posledná minúta tohto stretnutia. Posledná minúta to môže byť. Jednoznačne predčil Američanov. Maďarsko. Bol úspešnejší nielen strelecký, ale myslím, že aj po vernej stránke opätných okamihov. Záverok tretín, keď Američania našich hráčov. Záborský, jeho strela. Koniec. Medzery zacúval do stredného pásma, zbierame sekundy. Čakáme na záverečný klakson, ktorý už musí ísť. Nabitá naša možnosť prebudla naplno, ale ešte je tu možnosť aj pre Záborského, ktorého zblokoval Barry Johnson. Johnsonovi tečú nervy, súboj z Záborský. A tento zápas je Som prekvapený, že Tomáš Záborský udržal nervy na úste. Čo rozpráva? Nehrali. Tam už nehrali. Každopádne, ak sa... Nech Bože dá, veď. Oj. Joj, nie. Toto bolo jednoznačné úmyselný útok na hlavu, to nebol žiadny súboj. Toto znížilo Erikov Johnsonov kredit do... Ešte nech dajú 2 minúty. Smerom nadol. Veľký hráči nerobia. Tí sa vedia zmieriť aj s Prehrou a Američania prehrali tento zápas 1:4. Slovensko je vo štvrťfinále. Gratulujeme Rastovi Staňovi, ktorý bol tým základným kameňom, aký potrebuje úspešná stavba. Naša sa dostala tak vysoko, ako sme už ani nedúfali. Usmerňovačo. No, Maďari vyhrali. Like.